Ahoj, volám sa Tobias a ukážem ti, ako si nainštaluješ Midea Portasplit na svoje okno. Na francúzskych balkónoch sa vonkajšia jednotka pripevňuje zvonka na zábradlí univerzálnym držiakom. Potrebuješ na to nasledovné. Ochrannú dosku. Univerzálny držiak. Diel číslo 1, 2 a 4. Univerzálny držiak nie je súčasťou balenia a treba ho zakúpiť samostatne. 6 skrutiek. Oceľové lánko. 2 suché zipsy. Uzáver okna. Prvý diel držiaka na okno sa musí upevniť k zadnej strane vonkajšej jednotky 4 skrutkami. Držiak musíš priskrutkovať číslicou nahor. Diely číslo 2 a 3 sú pri dodaní spojené. Nahrať diel číslo 2 dielom číslo 4, aby si mohol držiak neskôr zavesiť na zábradlie. Odporúčame nastaviť držiak tak, aby bol čo najkratší. Obe časti spoj 2 skrutkami. Na zaistenie držiaka na okno počas inštalácie naň zahákni oceľové lánko. Oceľové lánko prevleč cez zábradlie a pripevni ho k vnútornej jednotke. Teraz môžeš pripevniť držiak na okno k zábradliu. Skontroluj, či je pri pripevnenom držiaku oceľové lánko prevléčené pod zábradlím. Držiak upevni pomocou suchých zipsov. Týmto sa znížia vibrácie počas prevádzky. Teraz vonkajšiu jednotku zasuň do držiaka na okno až na doraz. Uisti sa, či obe vodiace koľajnice do seba presne zapadajú. Zatvor okno. Zadná časť vnútornej jednotky Portasplit musí byť počas používania vzdialená od steny aspoň 25 cm, aby sa zabezpečilo dostatočné vetranie jednotky. Uzáver okna zabraňuje nekontrolovanému otváraniu okna a priveľkému vnikaniu vonkajšieho vzduchu. Skladá sa z 2 samolepiacich častí. Časť so suchým zipsom sa pripevňuje na okenný rám. Druhá časť na okenné krídlo. Štrbina musí byť hore. Umiestni obe časti tak, aby sa okno dalo pri nainštalovanej jednotke čo najviac zatvoriť. Teraz môžeš zariadenie Portasplit zapnúť. V systéme Portasplit sa kondenzát, ktorý vzniká vo všetkých klimatizačných systémoch, automaticky odvádza do vonkajšej jednotky, kde jednoducho odkvapkáva zo spodnej dosky. V prípade potreby možno odtekajúcu vodu odvádzať hadicou na odvod kondenzátu. Ak chceš zariadenie Portasplit demontovať, vypni jednotku, vytiahni zástrčku a naviň napájací kábel na zadnú stranu vnútornej jednotky. Na vnútornú jednotku umiestni ochrannú dosku. Zdvihni vonkajšiu jednotku z držiaka a polož ju na vnútornú jednotku. Ak môže držiak zostať vonku, jednoducho zatvor okno. V opačnom prípade uvoľni suché zipsy na držiaku a vezmi držiak dovnútra. Teraz môžeš odstrániť oceľové lánko. Doplňujúce informácie o zariadení Portasplit a ďalšom príslušenstve nájdeš aj v priloženej príručke.